Kafka telom a dušou, muzejnička, o ktorej z úctou hovorí každý, kto ju pozná, s kým som, pred kým som sa o nej zmienil. A ja som si týchto ľudí dovolil pozvať sem preto, aby som si uctil vás všetkých, aby som si uctil mojich kamarátov z Bimačku, pretože to, čo sme dokázali, som povedal, možno, že starých muzejníkov to nejak neohúri, ale musíme si uvedomiť jednu vec, že my sme tie veci začali zbierať pred 2 rokmi. Muzejníci hromadia svoje exponáty 10 ročia, my začali pred 2 rokmi. V tej zbierke je 80% vecí z Kysúc a možno 60-70% vecí, ktoré sme doniesli z terénu. S Jankom Halagačkom, s predsedom správnej rady, sme preliezli nejednú starú spadnutú chalupu. V podstate obaja veľmi dobre vieme, ako vonia stará chalupa opustená, alebo smrdia, ale ona vonia nostalgiou a smutkom. A tie veci, ktoré sme vynášali spod prepadnutých strech, sme doslova riskovali niekedy zdravie, niekedy vyžadovali naozaj veľkú starostlivosť. Takže sú to naše vlastné veci, ktoré sme vlastnými rukami nejakým spôsobom doniesli, odkúpili, našli, vyhrávali spod sutín a ošetrili. Niečo sme vymenili, niečo máme požičané. Musím povedať, že pani starostka obce Dunajov Chlastáková nám požičala veľmi vzácne kroje. Jožko Mokríš, zberateľ z Novej Bystrice, nadšenec, takisto od neho máme tiež niektoré veci požičané. Len bohužiaľ nestihli sme už urobiť popisky k tomu. Takže som šťastný, že títo ľudia tu prišli. Oni prišli aj kvôli vám všetkým. A sú tu ľudia, ktorých sme pozvali preto, lebo si ich vážim. Nebol ten výber taký nejaký vôbec náhodný, ale ten výber bol, ako som povedal. Turzovanka nemôže chýbať, samozrejme, na tejto akcii, pretože pesničky, ktoré ona spieva, som počúval už ako decko a som prekvapený, koľko ich ešte je, lebo ja som ich poznal možno 10, ale oni ich majú 50. A počúval som ich ako dieťa. Mnohé z toho, z tých nástrojov, ktoré tam sú, som ešte zažil na vlastnej koži, pretože ja som fakticky, už som to niekde aj spomínal, som išiel od maturity na fakultu od krav. Fakticky vyrastal som na gazdovstve, ako chlapčisko som ešte počul ako žarna, dudru a tak ďalej, takže som ešte mnoho z toho prežil na vlastnej koži. Ako sa úžasne gazdovalo začiatko komunizmu na 6 hektárovom gazdovstve, si asi viete predstaviť, kontingenty a tak ďalej. Chcel by som poďakovať našim manželkám, trom, Alenke, Danke a Danke, že mali s nami trpezlivosť, lebo Janko Halagačka a Janko Johnny Staning, aby som ich odlišil, tak jeden je Johnny, jeden je Janko, si nás neužili, posledné 2 týždne sme tam strávili veľa času a musím povedať, že Janko Halagačka s Jankom Staníkom sú nielen skvelí teda odborníci vo svojom fachu, ale aj úžasní technicky nadaní ľudia, bez ktorých by som to určite nebol zostavil, bo ja už som v posledné dni bol tak v pozícii takého pridržiavača a prekážača viac menej. Chcel by som poďakovať Jankovi Staníkovi zároveň, ktorý je našim hostiteľom a takým formálnym prenajímateľom, pretože toto tu patrí jemu. A s úžasným nasadením a s obetavosťou pomohol zabezpečovať veci, ktoré sme potrebovali, či už to boli dreva, či už to boli odborníci, stavbári a tak ďalej. Patrí mu za to naozaj veľká vďaka. S Jankom Halagačkom, to som už spomínal, že sme spolu teda strávili na tých výpravách za tými starými chalupami všelijaké dobrodružstva. Chcel by som takisto poďakovať Ivanovi Gadičiarovi, nech od teraz preš, lebo ti ďakujem práve. On je moderátor mojich akcií skoro od samého začiatku. A takisto by som chcel poďakovať sponzorom ešte raz, aj keď už to tu bolo povedané, pretože vďaka niektorým ľuďom nám nevyšli projekty, ktoré sme mali na zabezpečenie finančne týchto priestorov, ale sponzori nás zachránili a musím teda povedať, že naozaj vďaka niektorým ľuďom, ktorí neváhali a siahli do kapsy a siahli do tej kapsy poriadne hlboko, tak sme tu a môžeme tu teraz spolu tráviť tieto chvíle.
Takisto by som chcel poďakovať Ferkovi Zajacovi, neviem, či tu je, dúfam, že je, lebo on je hlavný provianťák dneska, dodáva guláš a zabíjačkové špeciality, je to zase tradičný dodávateľ týchto komodít, ktoré my potom na našich akciách konzumujeme. Takisto by som chcel poďakovať pani Janke Ježikovej za catering, ktorý pripravila. A vám všetkým by som chcel poďakovať za účasť, za to, že ste tu starostom obci, ktorí boli menovaní a ktorí prišli. Ďakujem za spoluprácu. To sú starostovia, ktorí majú pochopenie a ktorí nám vyšli v ústretí a neboli sme pre nich nejaké dotieravé muchy, ktoré treba zabiť placečkou, ale pochopili správne, že o čo nám ide. Tie veci, ktoré sme sa nám podarilo zozbierať, si však do hrobu nezobereme a dúfam, že tu ostanú aj pre ďalšie generácie. Máme veľa plánov, máme v úmysle založiť etnografický krúžok pre stredoškolákov, máme už prenajme nesmierne vzácnu budovu architektonicky a historicky v obci Rakova, ktorú postavila dcera Jana Palárika, pani Goneková v 1855 roku, ak nám vyjde projekt, ktorý sme podali v slovenskom plinárskom priemysle do ich nadácie, tak by sme ju chceli zrekonštruovať a urobiť tam muzeum ľudovej výroby, pretože naozaj sa nám všetko nezmestilo. Ak ste nám niektorí požičali nejaké artefakty, exponáty a nenájdete ich tam dnes, tak sú v depozite a budeme tú zbierku obmieniať, budeme rotovať, budeme aj tematicky ju doplňať, pretože máme vo výhľade niektoré vzácne exponáty a niektoré vzácne exponáty ešte ležia neošetrené, pretože nedalo sa to všetko stihnúť. Ja som strašne rád, že aby som už dlho nekecal, už aj ten oheň pomalej, hladný sme už, ja to už ukončím. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste prišli, naozaj si to veľmi vážim, ja som až dojatý, ale chcem povedať toľko, že tí ľudia, ktorí sa na tom podiali, si to zaslúžia, že ste tu. Ja som zabudol poďakovať ešte dvom ľuďom, bez ktorých si tiež neviem predstaviť, je to moja sestra, manažerka projektu, pani magistra Poliaková, aj manžel Janko Poliak, ktorí my boli takisto nielen akože spolupráce a boli mi aj veľkou oporou, keď som upadal na ducha. Zabudol som vám povedať jednu úžasnú vec, ktorá sa mi stala včera. Včera som tam od rana robil, však už mám také doktorské ruky teraz úplne. Včera som tam robil a išiel som si po obede oddychnúť na hodinku, že si dám káva, pospím si. Pustil som si televízor a nebudete mi veriť, čo tam bežalo. Bol tam dokument o Karlovi Plickovi. A už som tak upadal na duchu a vrajím si, na čo to všetko je, ti to treba, ty blbeček si. A keď som videl ten dokument a úryvky z toho filmu Zem spieva, ľudia, to vám bolo niečo tak úžasné. To sa nedá dopozerať nikdy, to môžete pozerať furt dokola do mŕtva. Tých ľudí, tie deti, on jak to s tými deťmi vedel, aký to bol úžasne múdry človek, ten pán Plicka. No, bolo to niečo úžasné, tak som sa už aj oblekal, už som mastil nazad robiť. Ďakujem vám veľmi pekne. Jeho primknem doma štále.
stále. Nech si on tam modlí Bohu, že má veľmi dobrú ženu. Laj, laj, la, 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 laj, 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 dobrú ženu. Z poverenia riaditeľa Bimačku, doktora Jozefa Marca, tými ľuďmi, ktorým sa dostalo cti sprístupniť túto expozíciu, je pán doktor Langer z Rožňova pod Radhoštem a pani doktorka Zuzkinová z Ružomberka. Slávnostne im odovzdávam tieto nožnice, muzeálny exponát, aby ste nám urobili radosť a túto expozíciu sprístupnili a pozvali všetkých milovníkov ľudovej kultúry do tohto priestoru. Nech sa páči. Musíme spolu. Takto. Nie, tu to neodrežeme. Ja začnem. A ty začni tiež. Kúsoček si vezme. A to dáme na polovicu. Tak dáme na polovicu. Takže, vážení prítomní, ďakujeme za takúto vážnu poctu, že sme mohli otvoriť vašu expozíciu, vaše nové múzeum. Prajeme vám, aby ste si ho opatrovali, zveľaďovali. Prajeme veľa zdravia a vôbec, aby ich neopustila chuť občianskému, celému občianskému združeniu Bimáče, pánu riaditeľovi, pánovi doktorovi Marcovi, všetkým. A predovšetkým vy ste tu tí, ktorí môžete prispieť k tomu, aby to múzeum aj bolo navštevované, aj bolo zveľaďované. Takže veľa úspechov, veľa radosti a veľa rokov v tomto múzeu. Ďakujem. Nech sa páči.
autom smerom na Makov alebo smerom do Čace. Pozriete sa, či sa prijali, či sa im dobre dali. Samozrejme, navštívite aj knihu. Takže...